Život bez vaginálnej infekcie vďaka prírodným látkam. Zaujíma vás, ako spoľahlivo predchádzať vaginálnej infekcii? Každú z nás už potrápili problémy v intimnej oblasti, ako je svrbenie, pálenie, nekomfort, nezvyčajný výtok či dokonca bolesť. Za normálnych okolností panuje v pošve vyvážený stav, ktorý udržujú priaznivé mikrobiálne druhy. Keď sa toto prostredie pošvy naruší, dôjde k premnoženiu choroboplodných baktérií alebo kvasiniek. Základom efektívnej liečby musí byť obnovenie zdravého prostredia vo vagíne. Využívame na to podporu osídlenia pošvy laktobacilmi pomocou vaginálnych čapíkov Gintima. Táto liečba nezaťažuje organizmus, nehrozí pri nej rozvoj mikrobiálnej rezistencie a je založená na prírodných aktívnych látkach, ktoré ženské telo veľmi dobre toleruje. Pokiaľ by sme zvolili liečbu založenú len na preliečení antibiotikami alebo antimikotikami, zasiahneme aj naše priateľské baktérie a prostredie pošvy ostane po liečbe oslabené či náchylnejšie na ďalšiu infekciu. Navštívte web gintima.com a objavte účinné riešenia pre vaše intimné zdravie.